To je Mišo, prosím pekne. Teraz tvoje termodynamické vlastnosti. Teba tam celkom aj poznať. Na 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 Spider-Man. Genom. Na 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 Dana. Dana. Pendulum. Na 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 Robo. Toto je zbierka mojich medailí za fyziku. Som talentovaný proste, no. Tu sú rôzne fotky, ako mi odovzdávali ceny. Toto som ja v roku 1900. A toto je môj diplom z Japonska. Jak absolvoval japonskú fyzikálnu univerzitu. Neviem si robiť srandu radšej. Pozor. Rôzne Japonci to poriadko. No a toto som ja, ako prednášam na jednom DVDčku rôzne veci. A toto sú ďalšie moje diplomy. Toto je môj fanúšik Robert. Michal, máte mi prosím vás podpis. Nedám, to dávam iba 10-ročným fanúšikom, ktorí majú čestný preukaz
člena. Respektíve preukaz čestného člena. Toto je pamfletík z nejakej biochemickej konferencie, kde som bol hlavný prednášateľ. Toto sú všetci moji kolegovia. To sú tvoji žiaci. Toto je Julo. Toto je Karči, starý. A ešte si pozrieme nejaké moje diplomy. No, dobo. Napríklad toto je nejaký čestný doktorát z vedy. Nechce sa mi to študovať ani. Mám toho proste mŕte. Toto je Janko. Toto by bol náš propak. No, Robo nám teraz vysvetlí tento obrázok a o čo v ňom ide. Cytotoxicita. Celé je to o nejakej cytotoxicite. No. Precitlivali príliš, pokiaľ dosiahneš túto kombináciu chemických látok v tvojej plazme. Takže tuto vidíme rôzne trojuholníky a podľa Roba sú to nejaké reprezentácie chemických látok v plazme. Ešte niečo nám poviete o tom obrázok, pán Pohodlný? Naštudujem si. Toto je zjavný obrázok, presne vieme, čo nám chce týmto autor povedať. Proste vždy je 16. 16 je vždy spojené s 25. A proste o to tam ide. Ešte aj 50 je napríklad vždy spojené so 44. A na to si treba pamätať, pretože 44 nie je spojené so 45, ale so 46. Tento obrázok sa mi veľmi páči. To je spojenie čísel, ako idú za sebou v mysli retarda. To je mysel druhého retarda. Carda retarda. No, takže najprv máme 2. Od 2 nám to vedie k 1. Ale tuto to ide nejak úplne. 2, 3, 4. No toto bol nejaký šikovnejší fyzik. Ďalšie moje medaily za fyziku a chémiu. A toto je tabatierka, ktorú mi venoval Janko Dowsett. Dowsett a Jean. Nejaké halúze zase, čo som vymyslel spolu s ďalšími vedcami. Celé je to venované na moju počesť. Hovoril som im, nech nepreháňajú, ale oni, že ne. A toto je tradičný kostým, v ktorom ma vítali na konferencii v Afrike.